Dve polpriamky so spoločným začiatkom rozdelia rovinu na dve časti. Každú túto časť, toto je jedna, toto je druhá, nazývame uhol. Spoločný začiatok polpriamok nazývame vrchol uhla a zvykneme ho označovať písmenom V a polpriamky nazývame ramená uhla. Každý uhol má teda jeden vrchol a dve ramená. Dve polpriamky so spoločným vrcholom vždy určujú dva uhly. Jeden, druhý. Aby sme vedeli, o ktorom uhle je práve reč, tak ten, ktorý máme na mysli, zvykneme označovať oblúčikom. Uhol pomenovávame pomocou vrcholu a pomocou bodov, ktoré ležia na ramenách. Tu si vyznačím bod, ktorý označím A, na druhom ramene si vyznačím bod, ktorý označím B. Potom tento uhol pomenujeme a označíme takouto značkou uhol A, V, B. Začneme bodom na jednom ramene, prejdeme cez vrchol uhla a skončíme bodom na druhom ramene. Čiže v zápise uhol A, V, B je vždy bod, ktorý je v strede vrcholom uhla. Okrem takéhoto pomenovania používame aj pomenovanie uhlov pomocou malých písmen gréckej abecedy. Najpoužívanejšími písmenami malej gréckej abecedy sú alfa, beta, gamma, delta, epsilon, omikron, pi, rho, sigma, tau, omega. Ak chceme použiť pomenovanie pomocou písmen gréckej abecedy, tak to označenie píšeme sem do oblúčika, že napríklad toto bude uhol alfa a môžeme napísať uhol AVB rovná sa alfa.